Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som vás privítala toto v aule na našom školskom plese, ktorý organizuje Gymnázium Trebišovská 12 v Košiciach. Dúfam, že dnes večer sa budeme všetci cítiť úžasne a že celý večer bude prebiehať v tomto čarovnom duchu. Prešiel rok, začali sme v októbri s prípravami, prešiel rok a my tu dnes stojíme. My tu, no teda vy sedíte. Ja tu stojím. Stojíme tu a sedíme tu všetci dnes, aby sme naozaj dokázali spoločne sa zabaviť. Hladinou spí kameň s tvárou na veky, v nehybnom tieni viac. A milenci sú si v tej hĺbke ďaleký, s rukou sa míňa hlas. Len more cez brány čas, ženie na brehy stopy. Neprichodí veľa rozprávať, lebo na tomto plese mám len ten podiel, že som súhlasil, že bude. A vtedy som netušil, že bude to v piatok 13. a že budem sedieť pri stole číslo 13. Na každom plese sa majú možnosť stretnúť známe tváre našich priateľov, ale máme možnosť tu stretnúť aj tváre nové. Ďakujem, že takáto možnosť tu je. A preto mi dovolte pripiť na naše stretnutie. Vítam vás ešte raz a krásnu zábavu prajem. Na zdravie. Ide do wellnessu. Výbor, wellness sme vyhrali, Andialku. Či nie so mnou pôjdeš? Ja neviem, či vám to dá. Jedno pekné ráno povedal mi múdry otec, chlapče, musíš rýchlo utrieť, je to lepšie ako utiec. Pozrel som sa hore, vyseli tam bledé hviezdy, niečo z toho vo mne hniezdi, niečo z toho vo mne hniezdi, v hlave má pocit masového vraha, keď si líhaš kľudne náha, a preč ma to ťahá, v hlave má pocit masového vraha, keď si líhaš kľudne náha, a preč ma to ťahá. Som abstinent, aj keď nemusím, smrtka si na mňa zuby nebrúsi, mám ma v paži, keď si líham, na druhý deň zase vstávam a ruky rozpávam. Covering my ears like a key, when your words mean nothing, I go la la la. Jedno viem, to čo chcem, v srdci cítim dávno, v siedmom nebi izbu mi daj, neverím náhodou. Už to zakončíme týmto ploužákom, takže ešte sa môžete lepiť sami na seba, teda na druhých. Môžete aj sami na seba, keď ste... Dobre, už buď ticho. Radšej. Every steezy a dog to march, sometimes I just can't shut the hell up.
like I need to tell someone, anyone who listens, that's what I seem to fuck up. Yeah, forget about the consequences. For a moment there I lose my senses. In the heat of the moment, my mind starts going.